pôvodné osádzanie sklenených kúskov do omietky alebo štuky bolo zhruba v 12. storočí nahradené osádzaním do olovených prútov alebo úplne na začiatku zalievaním do olova. Olovo bolo pre tento účel ideálnym materiálom. Jednak je veľmi dobre tvarovateľné a nepodlieha korózii ako iné kovy. Je zaujímavosťou, že materiály a náradia používané pri zostavovaní vitráží sa za posledných zhruba 800 rokov vôbec nezmenili. Pre delenie olovených prútov sú používané rôzne špachtle a nože na olovo. Pre skracovanie a formátovanie skla používame najmä vitražistické rezače na sklo. V minulosti boli používané aj rezacie diamanty. Návrh novej vitráže, ale aj návrh rekonštrukcie vitráži musí rátať s určitými špecifikami. Ide najmä o hrúbky olovených profilov, okraje nesmú byť príliš tenké, aby nezanikli v olove, ale zároveň treba rátať najmä pri nových vitrážach s farebnosťou skla, s jeho intenzitou, najmä v protisvetle. Potom, ako máme pripravený číslovaný návrh, môžeme pristúpiť k jeho rozprestreniu na vitražistický stôl. Tento stôl sa od iných bežných drevených stolov líši tým, že má zakladacie lišty a podložka je zotovená z mäkkého dreveného materiálu pre jednoduché zatlkanie a vyberanie vitražistických klincov. Na základe vykreslených tvarov pristupujeme k odrezaniu kúskov skla s rezervou pre zasunutie do profilu. Začíname postupne z rohu, pričom prvý profil založíme do tzv. Zakladacieho skla. Postupne prikladáme narezané sklíčka, zasúvame ich do olovených profilov, pričom spoje týchto olovených profilov upravujeme pre lepšie vzájomné zasunutie. Okraje upevníme vitražistickými klinčekmi, ktoré sú špeciálne vyrobené v konickom tvare a pri zatlkaní nám doťahujú vitráž požadovaným smerom. Takto postupujeme až do dokončenia celej plochy vitráže. Cínovanie nám spevní na sucho zložené kúsky olova a skla do jedného kompaktného celku. Prebieha najskôr jednostranne a následne po otočení vitráže aj z druhej strany. Pre spevnenie zložitejších častí je možné do samotnej vitráže vkladať medené pásky. Vhodnejším a tradičnejším spôsobom sú však kované nosníky, ktoré sú upevnené do okrajov, či už kamenných šambrán, drevených rámov a zároveň sú prepojené vitrážou medenými drôtikmi priletovanými o samotnú vitráž.
Po docinovaní je vhodné vitráž očistiť. V súčasnej dobe používané fixy je možné odstrániť napríklad liahom alebo iným vodným rozpušťadlom. Ostatné nečistoty, ktoré vznikali aj v minulosti, sa odstraňovali petrolejom, ktorý bol zotretý drevenými pilinami. Zušľachťovanie najmä čirého skla je možné rôznymi spôsobmi. Ide najmä o leptanie, pieskovanie, ale aj celoplošné nátery, či už lazúrami alebo olejovými farbami. Na rozdiel od lazúrnej výmalby, ktorá je vnímateľná najmä z interiéru, pokiaľ má byť motív vnímaný jasne aj z exteriéru, je nutné, aby bol realizovaný krycov s väčšou olejovou farbou. Pri malbe olejovými farbami sa pod sklo vkladá predloha, ktorá je na svetelnom stole skopírovaná na samotný povrch skla. Takto realizovaná výmalba tradičnými olejovými alebo lanovými farbami je po niekoľkých dňoch dostatočne odolná na to, aby bez akéhokoľvek prekrytia odolávala aj po veternosti. Pri údržbe vitráži by laici nemali používať žiadne chemikálie. Najvhodnejšie je použiť dostupné saponáty a mäkké tkaniny. Pokiaľ je vitráž znečistená viac, mala by sa táto údržba zveriť odborníkovi. Olovená osnova vitráží vie spoľahlivo plniť svoju funkciu viac ako 100 rokov. Po tomto období začne dochádzať k uvoľňovaniu cínovaných spojov, dôjde k deštrukcii olovených prútov, a tieto je nutné buď lokálne, alebo celoplošne vymeniť. Pri poškodení jednotlivých sklíčok sa dajú tieto pomerne jednoducho vymeniť, pokiaľ ide o číre alebo v mote celoplošne prefarbené skla. Keď ide o malované kusy, táto práca by mala byť zverená reštaurátorovi. Vitražistické remeslo, staré takmer 1000 ročie, má perspektívu využitia aj v súčasných moderných interiéroch. Aj z tohto dôvodu sa ho snažíme zachovať. Prvá písomná zmienka o farebných vitrážových oknách je zo 4. storočia. Ale kto bol ten majster, ktorý na tento jednoduchý a zázračný vynález prišiel, sa nám už asi nepodarí dozvedieť. Fascinujúce plochy vitrážových okien, ktoré dominovali gotickej katedrále, boli súčasne novou príležitosťou prerozprávať staré príbehy, staré biblické príbehy každému hosťovi, každému veriacemu, ktorý vstúpil do kostola. Takže vitrážové okná a ich veľká plocha sa stali akýmisi leporelami, šlabikármi, svetelnou Bibliou, ktorá sprevádzala veriacich počas ich života a veľmi im dokázala zaujímavým spôsobom priblížiť túto starú biblickú abecedu. V baroku sme stratili väčšinu cenných, originálnych gotických vitráží. Našťastie, toto majstrovské remeslo neupadlo celkom do zabudnutia. V 19. storočí, v etape neoslohov, neogotiky, neorománskej architektúry, vznikol nový dopyt po majstroch vitrážistoch a všetko sa museli naučiť akoby od začiatku. Secesia objavila vitráž ako zázrak, na ktorý čakala. S veľkou chuťou a s veľkou radosťou secesné vitráže dotvárali už nielen sakrálne objekty, ale predovšetkým vitráž sa dostala priamo do civilných domov, bytov. Dokonca sa prepašovala vitráž aj do ľudovej architektúry. Dnes je veľkou cennosťou takým klenotom, pokiaľ sa tento malý svetelno-sklenenofarebný detail podarilo zachovať.
a venujme mu určite pozornosť. Poraďme sa, obraťme sa na odborníka, erudovaného človeka, ktorý nám poradí, ako uchovať tento exkluzívny detail pre ďalšie generácie.